Jednou a v našom vysielaní prvou ženou z dvoch nových poslankyň v tomto volebnom období je poslankyňa za volebný obvod číslo 6, Revišské Podhrančie, Danka Repiská. Vítaj teda u nás. Ďakujem pekne. No a teda zvyčajná štandardná otázka, tak ako pre všetkých, prečo si sa ty dala na takúto komunálnu politiku? Tak komunálnu politiku už v prvom rade, to slovo politika. No je to malá síce, ale je to politika. Toto rozhodnutie prišlo tak spontánne, nakoľko som bola oslovená vlastne voličmi, respektíve obyvateľmi Revišského Podzámčia. Zvažovala som, aj som teda dlho váhala, no ale tak po takých dlhších úvahách som sa teda rozhodla, že prečo to neskúsiť. A teda, niekto ťa prehovoril doslova? Doslova to tak prišlo vlastne od tých voličov, od tých obyvateľov Revišského Podzámčia. Že by si ťa vedeli predstaviť. Že by teda možno našli vo mne tú osobu, ktorá by bola tým sprostredkovateľom medzi nimi a mestom Žarnovica. Uh-huh. Tak pripomeňme si ešte, koľko ste tam teda kandidovali a aký bol rozdiel medzi prvým a druhým? Teda? Kandidovali sme dvaja, môj predchodca, a rozdiel, neviem, či si to už pamätám správne, aspoň zhruba, len 8-9 hlasov, myslím, že... Ale z koľko tam vtedy v tých voľbách bola účasť? Že ja som mala 31 hlasov a môj predchodca 22. A celkovo, ale koľko bolo voliť na Revišskom podzámčí? Či to už si nepamätáš? Už si ani nepamätám, či to bolo, ale myslím, že 60% to bolo voliť. Uh-huh. No aby sme, lebo to, tie čísla sú dosť malé, ale zase treba si uvedomiť, že koľko bolo pri voľbách a teda aký je to obvod, teda myslím to Revišské Podzámčie. No tak aký je to obvod Revišské Podzámčie? Tak bývaš tam, žiješ tam. Čo tých ľudí, a teda pravdepodobne aj teba tam najviac, ako sa nárečovo hovorí, kvári? Tak je tam viacero, neviem, nenazvala by som to možno pre niekoho drobnosti, pre nás sú to závažné veci. Revišské Podzámčie, nastal tam rozvíjajúci sa cestovný ruch, veľmi sa rozvinuli tie prilahlé časti, ktoré síce Revišské Podzámčie zviditeľňujú ako také, možno aj mesto Žarnovica, avšak obyvatelia Revišského Podzámčia to vnímajú skôr ako obmedzenie isté. Možno, že tam by som chcela nájsť taký nejaký kompromis medzi rozvíjajúcim sa cestovným ruchom a takým tým pokojným bývaním na Revišskom Podzámčí. Áno, sú tam problémy treba s parkovaním, hej, vznikajú nám v podstate znečistené plochy a tak ďalej, čiže to je také. Potom sú tam, ja neviem, cesty nie sú už dlhodobo nejakým spôsobom upravované. V letnom období takisto kosenie a vlastne iná údržba okolia. To ma zaujalo, že v podstate, a tak som to aj pochopil, že asi väčšina tých domorodcov tam to vníma, teda rozvíjajúci sa cestovný ruch a ten zhon okolo toho ako príťaž, záťaž. Áno. Je to tak? Je to tak. Ja som myslel práve opačne, že oni sa tam akože tešia, že sa tam teda niečo... Je to, áno, táto minca má určite dve stránky, ako na jednej strane sa tešíme, že sme zviditeľnení, lebo myslíme si, že máme čo ukázať ako Podzámčie, určite ako jeden z týchto obvodov má možno najviac čo ponúknuť, čo sa týka prírody. Len na strane druhej, áno, je to obmedzenie, nastáva tam veľký pohyb aut, ľudí, čo teda prináša zo sebou isté negatíva. To, čo si aj spomínala, áno, teda tie smeti a tak ďalej, áno, teda zhon, hluk a smrad. S čím si ty, keď si išla teda do tých volieb a možno do nejakej kampane a tak ďalej, čo si dala ako predsavzatie, že keď, tak ja v prvom rade spravím toto a toto, alebo možno si to mala aj na predvolebných plagátoch nejaké svoje body? Ťažko povedať, lebo tam tie problémy tak vznikajú možno... postupne, hej, a tak. Čiže ja som pripravená riešiť tak, ako prídu. Jediné, čo ma tak, ako, čo som tak mala za taký cieľ, že možno nastoliť takú nejakú takú spolupatričnosť tej dedine, takú súdržnosť, lebo vieš, ja ako dieťa si pamätám, kedy tá dedina žila úplne ináč, ako tam sused... To je čo?
Suseda so susedou si nemali problém vypiť kávu, postrážiť deti, stretnúť sa, porozprávať sa. Možno teraz to tak ako vyplýva aj z toho životného štýlu, ktorý je rýchly, stresujúci a tak ďalej. A možno aj z toho, že dlhé roky sme nezaznamenali prírastok napríklad detí na dedine. A teraz nastala tá éra, kedy sa tam zrazu začínajú rodiť deti. Rodia sa deti našim, ako by som povedala, rodákom, ktorí sa sem vracajú a tak ďalej. Tie deti spolu samozrejme sa radi stretávajú, hrajú a tak ďalej a tým pádom nás spájajú. Čiže to by bolo aj také moje, že na toto sa zamerať a skúsiť sa vrátiť tak trochu do tých čias, kedy tí naši otcovia, starí otcovia organizovali nejaké podujatia, stretli sa, každý prispel nejakou tou svojou maličkosťou, zahral si futbal, ja neviem, uvaril sa guláš a rôzne takéto aktivity. No a to by ma teda ale zaujímalo, ako to chceš docieliť. Čo chceš, chceš tam, ja neviem, vybudovať detské ihrisko alebo nejaký klub mladých, alebo... No to možno áno, to nie je úplne taká myšlienka nereálna. Určite nejakú oddychovú zónu alebo niečo takéto. Veľa máme možností aj na Hornom Reviskom pod Zámči, kde vzniklo už futbalové ihrisko nejako svoj pomocne. Takisto by sme sa o niečo chceli pokúsiť, niečo rozvinúť na Dolnom Pozámči. A nejako tak tie dediny proste prostredníctvom týchto detí a nás mladých, alebo teda aj neobyvateľov, ktorí sa radi vracajú k svojim rodičom, jednoducho spojiť. Ja už som niekoľkokrát spozornil, lebo ty to stále voláš dediny. Dokonca, že dedina, a ako berieme to ako časť Žarnovice, hej, ale ty to berieš ako samostatná dedina a dokonca dediny. Čiže teraz som si uvedomil, že sú tam dve časti. Áno, my máme takú nešťastnú polohu, možno trošku, kedy Reviské Podzámče je vlastne rozdelené na tzv. Horné a Dolné Pozámčie, hej, delí nás nejaký ten rybník a tak ďalej. Ale zase nevidím v tom nejaký problém, že... No, neviem, či si chcela ešte niečo... Stretávania sa a nejakým spôsobom ako z tej súdržnosti navzájom. Čiže tak či tak to je ako jedna komunita, určite, hej, napriek tomu. Lebo si to tak povedala, takže či sa aj vy tak delíte tam na hornú a dolnú a tí horní nadávajú na tých dolných a opačne. Preto som sa ťa na to vyslovene spýtal. Ja si myslím, že na Hornom Pozámči žijú rovnako skvelí ľudia ako na Dolnom. Sú to rodáci, sú to ako ľudia z môjho detstva, moji rovesníci tam, takže... Jasné. Už si teda vo funkcii nejaký ten týždeň, alebo však už sa to dá na mesiace teda počítať. S niečím ťa teda oslovujú tí občania? Už si teda niečo robila, myslím, aktívne? No určite áno. Aktívna téma, alebo teda veľmi aktuálna je odhŕňanie snehu, hej, respektíve zimná údržba ciest. Čiže to je neustály taký problém tam, lebo aj tá vyššie položená poloha vlastne napáda k väčšej takej aktivite. Áno, údržbe a tak. Takže toto sú zatiaľ také najaktuálnejšie problémy. Možno nejaké osvetlenia, ktoré nefungujú. Také veci technického rázu. Čiže tam žiarovka. Tam... Áno. No, niečo si teda spomenula, taká zabezpečiť takú súdržnosť celej a zoceliť tú dedinu. Hej, ale čo si si tak predsa vzala na 4 roky, že by si tam chcela možno vybudovať, dotiahnuť a tak ďalej? No, ako nerada by som hovorila nejaké veci proste dopredu, lebo ja sama teraz ešte dosť dobre neviem, nakoľko budú realizovateľné. Ale určite by som sa chcela tak pokúsiť, respektíve zamerať sa na nejakú takú, ja neviem, oddychovú zónu. Možno tie cesty, hej, údržba, tie bočné cesty sú už dlhé roky vlastne nejakým spôsobom nemodernizované, nerenovované, hej. Takže toto budú určite také prvky, ktoré budú také, hej, vyššie projekty. No. A kde by si si vedela tú oddychovú zónu? Niekde dole, teda pri... Asi skôr áno, na Dolnom Pozámči, niekde v tých oblastiach, pri kultúrne. Ceste, alebo tak, niekde. Neviem, práve to hovorím, že musíme to prebádať jednotlivé, ktoré pozemky sú, v akom vlastníctve a tak ďalej, kde vlastne by bolo možné ju umiestniť. A ten kultúrny dom, teda neviem, či sa to ešte volá kultúrny dom, ten je v akom stave a ste tam...
Teda stretávate sa tam, alebo je treba... Je využívaný, áno. Určite by som bola radšej, keby bol viac využívaný. Relatívne bol zmodernizovaný, bola tam vymenená strecha, boli tam vymenené okná, čiže myslím si, že má taký status kultúrneho domu, že je použiteľný. Mm-hmm. Keď teraz v zime je tam možno trošku s tým kúrením problém, ale kultúrny dom funguje a tiež nevylučujem jeho využitie aj... Mm-hmm. Pri iných činnostiach, určite. Lebo pamätáme, že tam bývali aj stolnotenisové turnaje a tak ďalej. Takže... Tam bývali včelárske zábavy, vodárske zábavy, voláky. Ale to hovoríš vo veľmi dávnej... Desiatky rokov dozadu. ...histórii. Áno. Lebo ja si nepamätám, že by sme my, myslím teraz ako televízia, tam boli točiť nejakú zábavu. Myslím, že vtedy ste ešte nefungovali, ale ja ako dieťa si to pamätám. Preto hovorím, že to bolo veľmi dávno, lebo my vysielame už 13 rokov. Takže... Mm-hmm. No, tak to ešte bolo dozadu. No, to ešte, áno, presne. Tak fajn, tak ja myslím, že na také prvotné predstavenie novej poslankyne v tomto obvode by to mohlo stačiť. Takže už len zaželať, nech všetky tvoje plány ti vyndú skôr či neskôr, aspoň teda za tie 4 roky, nech sa ti to podarí, čo si predsa vzala. A ja pre túto chvíľu ďakujem za rozhovor. Ja veľmi pekne ďakujem za pozvanie.